najväčšie rumové podujatie na Slovensku. Trnava Rumfest 2025, piatok a v sobotu 13. a 14. júna. Je to tu, priatelia, Trnavský Rumfest sa blíži a ja mám pre vás 4 dôvody, prečo sa ho určite zúčastniť. Prvý, autentická atmosféra pod holým nebom, živá hudba, karibské košele, klobúky, drinky. Druhý, skvelí ľudia, ambasádori, botleri, top barmani, nadšenci, rumové komunity, zástupcovia e-shopov a mnohí ďalší. 3. Riadené degustácie, masterclassy, skrátené na 45 minút. Jednu špeciálnu budem mať aj ja v sobotu vo veľkej sále o 16:15. Rezervuj si miesto na alkotip.sk/Trnava. 4. Značky rumov, ktoré máte radi: Cihuatán, Dos Maderas, Chairmans, SBS, Nobilis, Dorlis, Dictador, Albert Michler, Plenterej a kopec ďalších. Vstupenky nájdete na trnavarumfest.sk. Vidíme sa v Trnave 13. a 14. júna. Ahoj!